Ahojte, dneska také videočko pre kočky, nie pre chlapcov, pre kočky, ohľadom štecov. Mám tu svoje najobľúbenejšie štece a rada by som vám trošku povedala o tých štecoch, na čo sa používa. A hlavne pre zrelé ženy, pretože to viečko na zrelej pleti už je také veľmi jemné. A nie hociaký štetec vám vykreslí pekné, ľahké líčenie, niekedy to viečko dosť zaťaží aj nesprávne zvolený štetec. Takže výber šteca v podstate je dosť dôležitý a ja tu mám svoje najobľúbenejšie štece, konkrétne od Sigma Beauty, ktoré som si veľmi obľúbila a dennodenne sa s nimi líčim už asi 10 rokov. Musím povedať, že tie štece sú fakt perfektné a vyberám si ich popri tom, ako vám hovorím, pretože som sa nepripravila na toto video, lebo len tak spontánne som sa rozhodla, že vám ho natočím a rýchlo si to vyberám. Takže na jemnú fixáciu očného tieňu, ktorý si nanášame ako podklad, používam vždy a zásadne taký jemný štetec, ktorý je taký úplne dlhé štetinky má a úplne jemnučky, aby zobral menej materiálu a vlastne s ním si fixujem viečko ešte pred nanášaním ostatných tieňov, hej. Takto vám to ukážem. Je dôležité, aby boli tie štetinky ľahunké, mäkkunké a dlhé. Aby ste tam nedali veľa materiálu, naozaj veľmi málo, pretože na to zrelé viečko, keď vrstvíte 2, 3, 4 vrstvy rôznych tieňov, tak to viečko sa zaťaží a padne dolu. To my nechceme. My chceme, aby to viečko zostalo svieže aj po nanesení týchto vlastne tieňov. Čiže to je jeden štetec na vrchné viečko. Potom pokračujem štecom, ktorý má jemnú definíciu už stredným tieňom. Vidíte, on je taký trošku plochý, ale je taký rečí, aby som ten stredný tieň, hlavne vlastne v týchto partiách oka nanášala, tak aby som tam nemala flaky. Veľmi jemným dotykom. Čiže to je vlastne na ten druhý trošku tmavší tieň. Vždycky používam 3 farby aspoň. No a potom na definíciu hĺbky už používam štetec, ktorý je trošku kratší a to som si vybrala štetec, momentíček, ktorý nie je síce od Sigma Beauty, ale je to úplne lacný štetec, ktorý je v podstate takýto špicatý a tiež je taký jemnejší na tú definíciu úplne tmavého tieňa vo vonkajšom kútiku oka a takisto je veľmi dobrý aj na spodné viečko, na stredný tón tieňu, hej, tuto vlastne to spodné viečko, takže to si dáme na druhú kôpku. Potom, keď to mám pekne rozblendované, hej, tento štetec napríklad používam už na preblendovanie všetkých troch tieňov, aby sa tie prechody pekne spravili. Vidíte, on už je trošku hustejší a viem sa trošku do neho opreť a zľahka vlastne premiešavam všetky tie tiene, tie prechody, aby boli také plynulé a jemné. Takže si dáme takto, to je na vrchné viečko, lebo to je dosť veľký štetec na vrchné viečko. No a potom máme tu na definíciu spodného viečka a to používam takýto štetec, ktorý je v podstate taký zakosený, aby vlastne mi kopíroval pekne všetky vlastne tie línie spodného viečka na definíciu, čiže trošku takej tmavšej farby, ale je dobrý aj na ten svetlejší tieň, len vždycky treba používať 2 typy štecov, aby ste si tie farby nemiešala, hej, že keď týmto nanášam tmavé farby, tak nebudem s tým nanášať svetlu, lebo potom by som ho musela stále prať a to ničí štece. Takže tak. No a posledný finish mám v podstate ešte na vrchné viečko som vám zabudla ukázať tento plochý štetec, ktorým nanášam tú krásnu ružovú, čo sa aj Kacke páči, mojej klientke. A vlastne ten trblietavý tienik nanášam vždycky takými štecami, aby som mohla priložiť a pritlačiť ten tieň o pokožku, hej, o to viečko. Takže taký plochy. No a potom tu mám v podstate posledné 2 štece a to je vlastne takýto špicatý. S ním si robím linku z práškového tieňa, čiernu alebo tmavo hnedú alebo modrú, akú chcem. A viem s ním v podstate urobiť aj dosť ostrú definíciu pri vonkajšom kútiku. Takže to je veľmi dobrý štetec na vrchné viečko, konečná úprava. A pokiaľ si robím v podstate také mačacie oči, tak na to je veľmi dobrý tento
štetec, ktorým si vlastne jednoducho priložím na vonkajší kútik a len to takto stiahnem smerom dnu. A on je tak tvarovaný, že tam stačí 2 alebo 3 ťahy a mám spravené v podstate také predĺžené cut eye. No a toto som vám už ukazovala, tento štetec je na obočie, úplne perfektná definícia, má také tvrdšie štetinky, veľmi dobre nanesie tieň a krásne sa s ním dá aj tieňovať. To som už v niektorom videu, možno vám dám odkaz, alebo kde som vám ho ukazovala. No a ešte tu mám jeden posledný štetec, pencil brush, a to je v podstate štetec, ktorý používam, keď už robím také náročnejšie ličenie si, že si kreslím v podstate základnú definíciu a potom vlastne odtiaľ blendujem, aby som mala každé oko rovnaké. Ale veľmi rada ho používam aj do vnútorného kutíka oka, kde dávam svetlý tienik, lebo sa mi tam tým, že je taký špicatý, presne zmestí do toho malinkého miestečka v kútiku oka. Takže to je v podstate to je toľko. A mám tu ešte tieto 2 štetce, ktoré používam v očnom okolí. Takéto. A to sú v podstate štetce, ktorým si ja nanášam korektor, lebo ja to nerobím húbkou. Mne to v podstate sa neosvedčilo moc húbkou, pretože tým, že je to viečko uvoľnené a ja ho vlastne trošku skrčím, tak ja ten korektor nezatlačím po celej tej pokožke a potom musím všelijako to si ten prst tam dávať, aby sa to doklepala. Ale štecom sa mi to tam krásne, keď to zľahka veľmi netlačím, krásne zatlačí a môžem začať. Čiže to je vlastne toľko, čo sa týka mojich najobľúbenejších štecov. Potom tu mám radu ďalších štecov, ale pokiaľ vás sa to téma zaujíma, tak ja mám ešte ďalšiu kopu všelijakých štecov, ako napríklad takýto. Neviem, či ho poznáte a viete, na čo sa používa. A tento je konkrétne na rozjasňovač na lícne kosti, tak. A nanáša veľmi jemnučko a nerobí flaky, lebo není nič horšie, ako keď si nanesiete rozjasňovač a v slnku tu máte takýto flak alebo nejakú nevhodnú definíciu. Takže video je dosť dlhé, 7 minút tu brblem, tak neviem, či si to vôbec niekto aj pozrie. Ja vám prajem krásny deň. Ahojte.